No takže keďže nás je pomenej, tak som veľmi rada, že sme zvládli tento zápas. Nebolo to veľmi jednoduché, lebo tiež tie tréningy boli prispôsobené našemu počtu. A som veľmi rada, že sme to zvládli a bojovali sme až do konca. Ty si nechala dôležité body na ten druhý polčas. V predĺžení si vytiahla fantastické bloky v poslednej minúte, takže osobne spokojno s týmto duelom? Tak neviem, myslím, že áno. Tak som hlavne rada, že sme vyhrali a že som mohla pomôcť družstvu a že nám nedali tie dôležité koše už hlavne na konci a že sme vlastne vyhrali, takže som veľmi rada, že sa nám to podarilo. Bol to skutočne ťažký zápas. Myslím si, že pre oba týmy, ale pre ten náš hlavne z tej stránky, že skutočne na tú rotáciu vás bolo pomenej a vlastne klasická pivotka už nám zostala len jedna jediná. Áno, tak bolo to ťažké, hlavne už potom pribudali fauly a už aj ja som mala 4 fauly, myslím, že v tretej štvrtine. Žofi tiež a bolo to už tak niekedy na hrane, že spravím faul, nespravím faul, ale tak nakoniec vyhrali sme a to je hlavné. Kedy to srdiečko najviac tak možno bylo, že možno bolo taká najväčšia úzkosť bola, ale potom kedy bola tá najväčšia radosť? Najväčšia radosť asi už po zápase, že máme to za sebou, že sme to zvládli, že sme to vybojovali a fakt nebolo to jednoduché, ale hlavné je, že sme vyhrali.